Robert otvorene hovorí o svojej sexuálnej orientácii, boli by sme vedali, či niektorí mládenci nemajú možno skutočné predsudky, keď budú k nemu chodiť. Tomášovi podľa jeho slov ani len na um neprišlo, že by tam musel dostať Robert do gati. Pripustil však, že pre lepší job by dokázal byť fotografovi príkonnejší. Aj napriek tomu, že je heterosexuál. Jeho milenci či frajeri boli vždy mimo modely, len jedného z nich fotil nahé. A to z jednoduchého dôvodu. To je v tom, že ja nechcem je veľmi dôležitým nástrojom sexuálneho zvádzania, tak u žien, ako aj u mužov. Pozrieme sa preto do jej histórie, ale aj na aktuálne módne trendy. Kým ženy storočia prenútili posúdňať absolútne nič, muži nosili všetky už praviku. Oficiálne sa uvádza, že ide o vynálezy Keltov a Germanov z 6. storočia. Nosili sa silné, krátke, široké, úzke, vôbec sa nevyšli od nohavíc, a ich hlavnou úlohou bolo zakryť penis. V období gotiky šlo o šili sa iných materiálov a rozkop tvoril obdĺžný a zaškvrtný. Zaujímavosťou je, že v múzeách nenájdeme ani jeden kus. Chlapi totiž používali svoje hlavy až do dotratia. Pozdĺž muži iba na ochranu pred zinou začalo sa v nich odrážať ich spoločenské postavenie od majiteľa i jeho povaha. Tieto vyhľadajú sa konzervatívnejší muži. Samozrejme, aj u nás vlastne platí, že väčšinou viac ženy nakupujú mužom ženy, takže ženy skôr ako siahajú taký nejaký zaujímavý model, ale samozrejme teda